Teraz tu vchádzame. Mám pocit, ako keby do nejakej tajnej záhrady. Ale aha. Čiže to je nádhera. Za rozkvitnutou magnóliou, ktorú tu máme ako na objednávku, takúto peknú, sa nachádza tento krásny opustený zámok. Alebo palác. Volajú to kadejako. Podľa toho, čo som našla na internete. Takže asi si môžeme vybrať. A dobre, že tu nie sme v úplnom lete, lebo vtedy by zrejme toto všetko bolo úplne zelené a zarastené. A takmer vôbec by sme ho nevideli. Ahojte pri dnešnom novom videu. Konečne sa nachádzame v Poľsku a dnes sa pozrieme teda na veľmi zaujímavé miesto. Už to asi bolo vidno z tých prvých záberov, keď sme tu vošli. Je to tu naozaj magické, taká ruina uprostred obrovského parku. No a ešte k tej zaujímavej histórii, pôvodne by to mal byť zámok, ktorý bol postavený začiatkom 18. storočia a obývalo ho veľmi veľa šlachtických rodov počas jeho existencie. Počas druhej svetovej vojny bol úplne vyplienený a zdemolovaný. Po vojne už chátral a bola z neho úplná ruina a v podstate mu v 70. rokoch hrozilo úplné zbúranie, úplná demolácia. No ale usmielo sa nám šťastie a teda usmielo sa nám šťastie v podobe jedného pána, ktorý ho práve v 70. rokoch kúpil a rozhodol sa, že ho zrekonštruuje a následne sa do neho aj nasťahuje. A to aj učinil, veľmi veľa rokov pracoval na jeho rekonštrukcii a z ruiny ho pretvoril na vlastne obyvateľný objekt a v nejakých 2000 rokoch sa tu aj reálne nasťahoval. A práve tento posledný majiteľ tu teda zanechal tú najväčšiu stopu, ktorú my práve uvidíme. Nie len, že premenil ruinu na znovu obyvateľný objekt, ale zaplnil ho fakt aj úžasným starožitným nábytkom, umeleckými dielami a zberateľskými predmetmi. No ako môžete vidieť, po jeho smrti sa už o zámok fakt nikto nestará a znovu sa mení zrejme na nejakú ruinu, pokiaľ ho znova niekto nezachráni. Taká stará taška tu ešte pred vchodom. Parádna. Môj obrázok. Ale vidíte, hlavný vchod je doteraz zamknutý na zámok reťazov a toto označuje exekútora. Takže vlastne táto nehnuteľnosť je takto zapečatená. Neviem, že o čo tu šlo, či mal nejaké dlhy, pravdepodobne hej, ale tak neviem to presne, tak nebudem to spomínať, ale asi teda niečo také. Dobre, tak sme dnu. Ten vstup je taký úplne nelichotivý, ale verím tomu, že ďalej to bude zaujímavejšie. Ten vstup vyzerá, ako keby tu boli časti ešte na rekonštrukciu, nejaké pripravené len. Hej, lebo tu sú napríklad nejaké ozdobné rímsy, keď sa pozrieme. Takže to si myslím, že ešte bolo pripravené na niečo také. Hen tam vzadu ešte truhlica zdobená. Táto časť je už v riadne zlom stave, fakt. Som nečakala. Tak tu už vidíme, že sa nejaká miestna mládež si realizovala, žiaľ. Je to smutné, lebo ono to kedysi bolo fakt krásne miesto. Aj tu je na stoličke taká rímsa, ako tam boli poukladané. Zrejme to tu niekde bolo kedysi použité. A všade sú nálepky od toho exekútora, či na stoličke, či na tejto vitríne parádnej. Čo to je? Nejaké staré víno? Archívne. OK, ideme ďalej. Fíha. Ježiš Kriste. To je paráda toto. Akože v hroznom stave, ale zasvietím. Krásne. Dva klavíry pri sebe. To je piano.
sa málo kde vidí. Akurát začali odbíjať zvony na kostole. Má takú zvláštnu atmosféru. Čo je toto? To je ako keby z nejakej sochy. Áno. To bol nejaký vták. Že vraj to tu kedysi bolo plné starožitnosti. Možno toto je pozostatok jednej z nich. Mám pocit, že som videla na internete fotku, kde bol posledný majiteľ tohoto zámku odfotený práve pri tomto krbe. Ale nie som si istá, či to bol tento krb. Ale teraz, keď tu tak naň pozerám, tak teoreticky to mohlo byť on. Aj drevo je tu ešte nachystané, ako keby sa tu malo ešte kúriť v tom krbe. Vidíte, že erb, ktorý tu bol, je už zlomený. Niekto to zničil, žiaľ všetko. No, tie fragmenty tu ešte sú. Tu je nejaký dokument. Poďme sa pozrieť sem do tejto časti, kde sú teda dva klavíry. Tento je fakt krásny. Čo to je? O, táto vec bola tu. Ja sa to tam pokúsim dať. Že trošku som to napravila. Takže tu v strede, približne takto, nie samozrejme úplne takto, bol tento kvetový vzor. To krásne. A tu je ešte druhý klavír. Obrovský. A tiež nielen hociaký. Vidíte, ako krásne vyrezávaná je táto časť. Paráda. Tu prichystaná je stolička, že si tu môžem sadnúť. Klavír funguje. Ešte by možno hral aj dobre. Skúsim aj tento. To je taký zvuk nejakého rozladeného klavíra starého, ktorý funguje už len sem tam. Taký zvuk opustenej budovy. Okrem krokov po skle, tak takýto rozladený klavír, to mi vždy pripomenie opustené budovy. Urbexery sa podpisujú. Tak sa podpíšme. Pozrite, sa dá výjsť na krásny balkón. Tuto si môžeme dovoliť vychádzať na balkón, lebo vlastne sme v obrovskom parku. Myslím si, že široko ďaleko nikoho. Dole vidíte auto posledného majiteľa. K nemu sa pôjdeme ešte pozrieť. To, ako je to tu úžasne zarastené. Krásne. Ešte nejaká jedna stolička posledná. Tak vidíte, že tu niekto dal zavarané uhorky do kvetináča. Niekto bol kreatívny. A poďme teda naspäť. Ešte toho máme dosť pred sebou. Idem do ďalšej miestnosti. My sme si to mohli trošku zasvetliť. Som to úplne stmavila. Dobre. Tuto už vonia takou starinou. A tu je nejaká váza parádna. Ako som už niekoľkokrát asi vravela, tak bolo to tu zaplnené fakt, že starožitnosťami a umením kedysi
Muselo to tu vyzerať úžasne. Teraz bohužiaľ z toho vidíme len také torzo. Ale aspoň nám to necháva nejakú akú takú predstavivosť. Tu je takáto pekná komoda aj so zrkadlom. Neviem, ako to bude vidno, je to proti slnku. Ale vidíte, čaute, tu som ja. A ešte nejaká dekorácia z Vianoc. Nechcem svietiť proti tomu zrkadlu, ale asi budem musieť. Aby to bolo lepšie vidno aj. Takto, pozriem aj tu. Už nič moc. Šuflíky čo? Že ešte pekné zdobenie, tu už niekto usekol tomu vtáčikovi hlavu. Tiež ja. Tu nám niekto spravil inštaláciu s nejakými podivnosťami v zaveraných pohároch na televízore. Asi nechcem vedieť, čo tam je. Nebudem to otvárať. Dobre, presunieme sa tamto. Tam sa čo tá nejaká kuchyňa. Nie. OK, takže kuchyňa. Ježmaria. Plná veci. Som rada, že mám nádchu a že to necítim úplne. Lebo myslím si, že je to dosť intenzívne. Všetky veci po poslednom majiteľovi ešte ostali. Jo, zaváraniny. Ou. Aj riady. Kuchyňa je jediné miesto, čo je ešte plno zariadené. O to nikto mi nemal záujem asi. Čo boli umelecké predmety a starožitnosti sa rozobrali, ale takéto bežné záležitosti. Tak tu ostali. Chladnička, to je nebezpečné otvárať. A je to otvorené vlastne. Preto to tu tak smrdí, lebo niekto otvoril chladničku a vidíte, že ten obsah je tu. OK. A tu ešte plno zaváraní a zakonzervovaných vecí. Dobre, takže tu ešte vidíte na zemi taniere a tak. Tak je to všetko. Staré čistiace prostriedky. Neviem, čo je tu, ale idem sa tu pozrieť. Popri druhej chladničke. Tak na krivo dláška to nemá moc rada. A to je kúpeľňa. Fú, to je odporné. To je nepríjemné miesto, ale tuto bola kúpeľňa. Ešte sú tu posledné prostriedky hygienické starého pána. Asi je posledná košela. Tu na holenie. Hrebení sú ešte vlasy, to je také nepríjemné. A prečo sú tu tieto kamene? Vysvetlite. A tie mince. Že by to tu ľudia nechávali, akože kvôli tomu pánovi? Ako pamiatku? Napíšte mi do komentáru, ak k tomu bližšie viete. A tu je ešte nejaká... Jej, čo je špajza? Čože tu bude myší? Dobre. Trošku som zašramotila, to by tu nemalo nikomu vadiť. A
tiež ešte kopec zavaranín. Jak môže mať človek toľko to vecí zavaraných? Dobre, takže kúpeľňa, špajza. A tuto vidíme ešte zozadu jednu tú chladničku. Tuto kedysi mrazáku, to mohlo byť nejaké meso alebo niečo také. Teraz už z toho je nič. A poďme teda ďalej. Dobre, takže ideme ďalej. Táto miestnosť vyzerá, že by mohla byť spálňa. Podľa tej postele samozrejme. Je tu ešte kalendár. Kalendár z roku. Asi 2015, podľa toho papierika. A tiež ešte celkom pekné takéto kachle. Skriňa krásna. Všade sú tu demižóny s vínom. Aj v spálni. Kto vie, či to tak mal? Alebo až potom to tak popremiesňovali. Tu je nejaký časopis. Dobre, poďme preč od tých včiel a od vône vína starého. Rozmej smradu. Ideme ešte do ďalšej miestnosti, asi poslednej na tomto poschodí. Ostali tu klávesnice z nejakého dôvodu. Neviem, či je to vidno, ale tuto za tým oknom kvitne magnólia. Vyzerá to krásne. Dobre, poďme ďalej. Tiež ešte kachle. Toto je nejaká skrinka, čo bola zavesená pravdepodobne. Zvesili. Musím dobehnúť svoju partiu, ja neviem, kde sú. Či už sú niekde dole. Ja sa tu motám strašne dlho. Nemá nikde sa... Aha, tuto sa ide dole. OK, našla som ich. Idem tam. No toto ešte z toho klavíra, to som si predtým nevšimla. Ideme aj svietiť. No, to je ešte pekná lampa. Čo to tu je, nejaké kože? Fuj. To je stiviaka, alebo čo? Taká hrubá koža. Ale viem si predstaviť, že to tu niekedy viselo na stene. To by sa tu úplne tak hodilo. Idem dole po týchto schodoch. Tuto odtiaľ to môžeme lepšie vidieť ešte tú kožu, čo tu ostala. No dobre. Čo máme tu dole? Tu sa malo tiež vojsť, akoby. Ježiš. No dobre. Tak tu sú asi, to je asi všetko vybavenie, čo bolo hore. Tak ho proste nahádzali sem dole. Všetky knihy, všetko, oblečenie. To, čo bolo v tých skriňach hore. Si myslím, že možno je aj tu. Na týchto kopách veci. To je šialené. Inak mimochodom, toto je hlavný vchod, ktorý je jediný zamknutý asi. Pozrite tuto na všetky posteľné prádla a tak vlastne zhromaždené v sáčkoch. Staré rastliny. Veľa starých kvetov, čo tu bolo.
vyzeralo pôvodne, keď to tu zanechali. Tu asi bola spustená táto látka. Teraz je to už také... Je to tu strašidelné. Nejaká ďalšia linka. Teda nejaký sekretár. S vecami. Ja. Milión veci. Ale tiež nejaké kachle, ešte historické. Veľmi veľa. Takže... Tu sa ešte dá ísť na druhú stranu. Poďme, plesne. Dáme, ona má svetlo veľké. Kľudne, bežte. Fuj. To smrdí. Čím to smrdí? Takou plesňou. Vlhkosťou. Fíha. Takže tu je voda. Tu mali studňu, hej. Ďalej, čo sa tu nachádza? Taký regál. To budú len také všetko, také skladové priestory už len. Tu sa tu riadne cítiť uhlie a všetky tie také spáleniny. Že? Ako keby tu horelo len prednedávnom. Tu riadne zadimené. Takže tu sa kúrilo. Ešte nejaké uhlie tu je. Aj taška pána domáceho. Chlo vlezím do tejto poslednej časti. Všetci odišli. Už to asi nikoho nebaví tu so mnou byť. Vidíte tu ešte druhý záchod. Toto je taká pracovná časť. Vianočná pohľadnica. Veľa vianočných fragmentov sme vlastne našli na tomto opustenom mieste. Takže to opäť len potvrdzuje, že toto sú veci, ktoré tu proste človek nájde. Vždy. Tu nič, tu už len nejaké skladisko. Tuto je ešte taká miestnosť, kde je nejaká kuchynská linka. Zaujímavé. Lebo kuchynka bola hore. Ešte aj tu teda. Táto časť je veľmi intenzívne už prelezená rôznymi plesňami. Toto je to tu cítiť. Ešte zrkadlo hrebeň. A Nivea musí byť. Ešte jedna miestnosť plesnivá. Už riadne plesnivá. Knižky. Môžete vidieť, čo čítali obyvatelia tohoto zámku. Dobre, môžeme ísť. Inak sa tu vyskytol už aj Marek ma prišiel hľadať, že kde som toľko. A našiel ma tu, že... Ja sa ešte toho do tejto plesnivej časti musím vyskúknuť. Toto ešte odfotím. Ideme hore. Ešte si teda užite posledné zábery z prehliadky tohoto zámku, palácu. Nech to už nazývame akokoľvek. A my ideme postupne von. Bolo to tu pekné. Tuto ukážem takú zaujímavosť. Tu je ešte takáto socha Ježiša. Dosť mi tam presvíta svetlo. Dobre vidno. Ale bolo v soche určite viacero svoch, aspoň čo som čítala a videla, ale teda ja som zatiaľ objavila len túto, kto vie, možno už ostatné oniesli, alebo boli už moc zničené. Tu
Tu je ešte auto zámockého pána. Vezme to tak. Tak ako ho naposledy odparkoval, tak tu ostalo zrejme. Takže to už bude všetko z dnešného videa. A teda vidíme sa zase na ďalšom zaujímavom mieste. A pozerajte ďalej, dajte odber. A tak však viete, budú ďalšie videá aj z Poľska.